Harry s veľkým nadšením sleduje tréning juda a predvádza rôzne pohyby rukami a ramenami. Tréner si to všimne a neskôr, keď príde otec dieťaťa a hľadá svojho syna, tréner informuje otca o synovom záujme o judo a povzbudí ho, aby ho prihlásil. Nasledujúci deň ho otec vezme na tréning a podporí ho.